Záhradkárska sezóna sa nekončí. Jeseň je ideálnym časom na sadenie čučoriedok, ktoré zvládnu mrazy, a v lete sa odďačia bohatou úrodou. Pestovatelia však čelia novému problému – prudkému nárastu cien rašeliny, bez ktorej sa tieto rastliny nezaobídu. Na farme v Lednických rovniach pestujú takmer 2000 sadeníc čučoriedok. Tento rok zozbierali 3,5 tony plodov. Radosť z úrody však kazia rastúce ceny rašeliny. Väčšina rašeliny sa ťaží v Litve, Lotyšsku a tam v podstate od mája sú neustále prehánky dažde, takže polia sú pod vodou a je problém s ťažbou. V Pobaltí sa vyťažilo len 30% plánovanej produkcie. To znamená najväčší výpadok za celé 10 ročia. Za jedno vrece rašeliny si dnes zákazníci priplatia o tretinu viac než v lani. Odrazilo sa to milión. Za september nám zvyšovali cenu 3-krát. Ani zdražovanie však pestovateľov neodrádza. Jeseň je totiž pre čučoriedky najvhodnejším obdobím na výsadbu. Práve preto, že už je vegetačný kľud, tá rastlina zhadzuje listy a v podstate môže sa potom dnes jari sústrediť na zakoreňovanie. Pri výsadbe je kľúčová kvalitná rašelina, ktorá rastline vytvára kyslé prostredie. Dáme si rašelinu v prvom rade. Tak do podstate kvetina, čo sa dáva. Zasadíme to takých 5 cm aj 8 do zeme viacej tej rašeliny. Okolo rastliny je vhodné pridať lyžicu síranu draselného, potom hlínu a mulč. Štiepka sa dáva, by mala tá rastlinka kyslé prostredie. A zároveň to aj izoluje proti slnku, aby sa tá rašelina nevysušovala. Odmenou je úroda od júla do augusta a nie je to len o chuti. Podľa výživových poradcov sú čučoriedky doslova vitaminovou bombou. Obsahujú veľa vitamínov, minerálov, ako je Ačko, Bčko, Cčko, Ečko. Obsahujú veľa zinku, železa, vápnika. Čučoriedky zvládnu mrazy až do -30 stupňov. Ak sadíte priamo do zeme, nechajte medzi kríkmi rozostup aspoň 1 meter. Anna Mazreku, TA3.